Máme tu začiatok roka 2023. Pozdravuje vás aj Adrian Mečiar, je tu opäť aj relácia v ringu, ktorá pokračuje aj v ďalšom roku. Samozrejme, čaká nás podujatie PML 6, takže my nemôžeme zastavovať a nemôže chýbať na domácej pôde ani Lenka Škundová, jedna z tých domácich nádejí a reprezentantka domáceho Victory Gymu. Ahoj. Ahojte, ahoj. Teba teda čaká ďalší zápas na domácej pôde, opäť po roku, keď si sa predstavila aj na PML 1. Opäť máš pred sebou veľkú výzvu. Pred tým rokom na PML 1 to bola Aďa Vrbová, podstatne skúsenejšia súperka oproti tebe, ktorú aj vtedy Tomáš Tadlanek, tvoj tréner, označil ako slovenskú dvojku v rámci tajského boxu za Monikou Kochlíkovou. Môžeme sa vrátiť aj k tejto skúsenosti, ale samozrejme na PML 6 ťa čaká súboj s Olgou Kvajserovou. Ďalšie známe meno v rámci organizácie PML, ale máš na svojom konte z toho predošlého roka aj viaceré úspechy aj na medzinárodnej scéne, takže určite sa môžeme pomenovať aj tomu, ale najskôr ty máš v podstate teraz pár minút po tréningu, tak v akej fáze je aktuálne tvoja príprava? No, je to ťažké. Začína to byť akože fakt ťažké. Mali sme dneska ráno takú výbušnosť, tak prišla som domov taká zničená, veď asi to je aj vidieť, že mám už za sebou toho dosť, no. Ale včera sme mali ťažký tréning, včera sme lapovali, lakťovali, tak som rozmýšľala chvíľu, že či mi to za to stojí. A už sú také myšlienky, že človek už začína mať toho pomaličky dosť. Ako to vlastne dokážeš momentálne sklbiť aj so školou, tak teraz OK, máme tu ešte tesne po sviatkoch, čiže to asi ešte celkom ide, tam je nejaká prestávka, ale celkovo v rámci toho tréningu aj v priebehu roka. Tak ja som si prispôsobila školu, takže vlastne ja študujem diaľkovo teraz. Čiže nemám to až také náročné, že ja mám väčšinu prednášok online, aj skúšky niektoré mám online, tak sa snažím, aby tam bolo dosť priestoru vlastne pre ten šport, aby som mohla trénovať dvojfázovo, keď to je treba, aby som mohla odísť niekam preč, keď to je treba a tak, no. Áno, tak teraz v podstate myslím, že sa nám blíži skúškové obdobie, niekde už aj začína teba čaká zápas koncom januára, tak to asi tiež je celkom perné teraz. No ja už mám vlastne tri predmety zo siedmých alebo zo šiestich uzatvorené. Akože nie sú to samé ačka, ale vlastne teraz ma čaká vo štvrtok jedna skúška a potom ja ani neviem. Ja by som sa musela pozrieť do diára, alebo no netuším. Vôbec. Tak ale pokiaľ to poznáš na najbližšie dni, tak to je ešte v pohode. Hej, no akože na ten týždeň sa snažím mať prehľad. Áno, takže zápas, ten bude 21. Uvidíme, či ešte aj dovtedy stihneš nejaké skúšky. Každopádne v ringu ťa určite bude čakať veľká výzva. Olga Kvajserová, meno, ktoré už poznáme z organizácie PML, pretože Olga tam mala dva zápasy, najskôr v Prahe, víťazne, hneď na to sa predstavila pre ňu na domácej pôde v Činci a tam bola v titulovom zápase na 5 kôl. Veľká výzva aj pre ňu vtedy Vicky Bulínová, česká ženská jednotka. Olga Kvajserová síce nezvíťazila v tomto dueli, ale určite to bola pre ňu veľká skúsenosť. Viem, že ty si samozrejme sledovala aj tento zápas, určite poznáš aj Olgu, možno aj z jej iných duelov, tak čo očakávaš od tohto súboja? Tak no, ja som videla vlastne obidva jej zápasy, ten v Prahe vlastne len zo záznamu, tam som úplne sa nemotala vtedy, ale vlastne v Čínsky som videla ten zápas naživo a tak no, ona je taký buldozer tiež, ja som tiež dosť taká, že vlastne obidve sa tlačíme dopredu, do klinču a tak, neustúpime, nevadí nám dostať, takže myslím si, že to bude akože, bude to taká štípaná, jak sa hovorí. Určite obidve sa budeme vlastne tlačiť do seba a no uvidíme. Som zvedavá, ja sama, teším sa. Áno, je to taký súboj dvoch podobných štýlov, ako si to aj teraz pomenovala. A pôjde o to, kto si to nejako dokáže presadiť lepšie, presadiť viac? A no, myslím si, že hej, že to bude o tom, aj kto lepšie vydrží kondične, kto neodíde a hlavne asi aj v tej hlave, že kto sa skôr zlomí. Tak ja sa nezlomím, dúfam, určite.
To môže byť veľmi zaujímavý motív tohto zápasu. Pre teba môže hrať určite plus alebo nejakú tú ten pozitívny faktor môže byť, že budeš bojovať na domácej pôde v Trenčíne, kde určite budeš mať veľkú podporu. To je presne tá opačná situácia pre Olgu Kvajserovú oproti tomu, čo zažila naposledy, keď ona bola tá domáca hviezda, tá hrdinka, za ktorou stála celá hala. Teraz to bude pre ňu v podstate naopak. Vnímaš to aj ty ako svoju výhodu? Áno, áno. Ja sa veľmi teším na to domáce publikum. Vlastne už teraz je strašne veľa lístkov vypredaných, veľa ľudí takto aj z gymu, aj z môjho okolia kupuje tie lístky, že bude tam taký trenčiarsky kotol, na to sa veľmi teším, že bude to hnať dopredu určite všetkých. Tak nastupuje sa vždy lepšie do toho zápasu, keď tam sa všetci tešia, že idete, všetci vám fandia, je to príjemné veľmi. Áno, nejaký čas späť tu bol zase Lukáš Mandinec, tiež hosťom v rámci relácie v ringu, tvoj tímový kolega. On hovoril, že on sa vždy teší na tie zápasy, ale zase tiež prizná, že určite nejaký tlak tam bude. Predsa on má napríklad zápas aj o majstra Európy, ale aj všeobecne zápasy na domácej pôde. Niekto sa na ne veľmi teší, že je to skutočne výhoda, ale zase prináša to možno aj trošku ten tlak. Niekomu to dokáže zase zväzovať ruky. Máš už nejaké skúsenosti aj s tými zápasmi doma. Ako to máš ty, že v hlave potrebuješ sa na to nejako špeciálne pripraviť, nastaviť na to prostredie? Nie, mne to je jedno. Nie je jedno, kde s kým, že neriešim vôbec. Takže v tomto naozaj žiadne problémy, ty nemáš, tešíš sa na ten zápas, je určite tá podpora bude skvelá, lístky sú stále dostupné v sieti predpredaje SK Gala Večer, teda 21.1. v Trenčíne, kde sa organizácia, dá sa povedať, vráti na miesto činu presne po roku od toho svojho oficiálneho štartu, no takmer presne, myslím, že to bolo 28. alebo 29.1.2022, keď bol ten prvý turnaj v Trenčíne, na ktorom si ty teda mala aj ten zápas s Aďou Vrbovou, s tvojou krajankou, ktorá ale mala teda podstatne viac skúsenosť, neviem, či bol 10 alebo viac aj vekový rozdiel medzi vami. Ako si spomínaš na tento duel, ktorý bol ale, keď už sme pri tých divákoch, za takej komornejšej atmosféry, samozrejme vtedy ešte COVID opatrenia, takže to bolo v podstate bez divákov. No to bol podľa mňa môj najhorší zápas. Akože doteraz, ja neviem, či som ten zápas dopozerala celý zo záznamu, či som ho videla. To akože, ja som sa tak nevedela do toho dostať, mne odišlo úplne všetko, odišla mi hlava, odišla mi kondička, úplne to bolo fakt strašné. To už by som nechcela nikdy zažiť znova. Tak akože, Ja si pamätám po prvom alebo po druhom kole sa ma Tomáš v rohu opýtal, že či tam má hodiť uterák, že či akože chcem pokračovať ešte ďalej. Som mu vtedy povedala, že hej, že to chcem dobojovať, lebo to akože neprežila by som to, že dám zápas, ale no to nebolo vôbec príjemné, nebola to dobrá skúsenosť. Ale zase s Aďou sme potom vlastne spolu boli asi 5 mesiacov na to v Abu Dhabi na majstrovstvách sveta IFMA a boli sme spolu na izbe a strašne sme si sadli, že sme veľké kamošky. Takže to, je to zaujímavé, no, ten zápasnícky život. Áno, to je skutočne naozaj veľmi zaujímavé, ale vieš to ešte nejako takto s odstupom času priblížiť, že čo bol problém vtedy v tom zápase alebo čo tak rozhodlo, čo ťa nejako ovplyvnilo? Fúha, no. Tak mne sa vlastne menila vtedy superka na poslednú chvíľu, že ja som sa pripravovala na niekoho iného, ale akože to by tak nevadilo. Neviem, mne to nesadlo tak celkovo, že bolo toho strašne veľa. Ja som bývala asi 4 mesiace preč od rodičov, čiže celá domácnosť, človek sa musel o všetko postarať. Vlastne tá PML-ka začínala a ja spravujem tie sociálne siete, vlastne Instagram, Facebook, niečo aj na YouTube hádžem občas. A bol to taký veľký tlak, že som sa učila vlastne pracovať s tými sieťami a všetko som musela stíhať a vôbec som sa nevedela vlastne nastaviť na to, že tak ja teraz idem do toho ringu a idem sa tam pobiť a nechať tam všetko, že nesadlo si to vôbec. Áno, to je ďalšia z tých tém, ku ktorej sa určite dostaneme, pretože naozaj ty máš viacero tých povinností a úloh aj v rámci organizácie PML. Tam ma inak zaujíma, ako to bude teraz na PML 6, ale k tomu malý moment. Každopádne, ako sa hovorí, tento teda prvý gala večer PML pre teba z toho pohľadu zápasníckého bol taký vyslovene, že deň blbec? No to bolo strašné. Ja si pamätám, že
Len som odišla z toho ringu, išla som do šatne, sedela som v šatni a tam som plakala, no ja neviem, podľa mňa až do konca. Ja som nevidela asi ani jeden zápas, ja som plakala celé gala, objednala som si pizzu, tu som zjedla s plačom a potom som s plačom aj odišla z haly, takže to bolo veľmi ťažké, no. Dobre, ešte dám záverečnú otázku k tomuto a už ťa nebudem trápiť touto témou. Bol to už taký, že vyslovene celý deň, alebo proste bolo to po príchode na halu, no ešte veš, predsa budem vyzvedať, že ako to bolo? No, ono, ja si pamätám, že ešte my sme za ďou nevážili vlastne na oficiálnom vážení, ešte aj vlastne v deň zápasu sme mali váhu. Ja si dorábala váhu, vo vani som dávala ešte príspevky na Instagram a celé to bolo také, proste, že mi to vôbec neprišlo, že ja mám nejaký zápasový deň a že, no, nedostala som sa do toho, že všetko bolo zle vtedy, všetko úplne od rána do večera, celé zle, katastrofa. Áno, páči sa mi, ako si hovorila, že ty už si v podstate to nejako vytesnila z hlavy, úplne si na to zabudla, ja ti to teraz pekne pripomínam všetko, ešte nejaké ďalšie podotkazky k tomu, takže nemáš zač. A teraz dobra, už sa môžeme od toho posunúť trošku ďalej. Mala si tam aj nejaké medzinárodné vystúpenia, samozrejme aj mimo tej našej domácej scény, napríklad univerzitný pohár, z ktorého si odniesla striebornú medailu. Áno, áno, áno. To bolo vlastne nedávno, nejaké 3 alebo 4 mesiace dozadu. Dva ťažké zápasy, to boli neskutočne skúsené baby, obidve. Ja som sa to dozvedela vlastne až nejak po turnaji, my sme prišli za tou babou, čo som s ňou mala vlastne zápas vo finále, sme sa jej opýtali, že koľko má zápasov. On povedal, že ja neviem, že ja už to ani nepočítam. Že... No. Tak, aha, dobre, no, dobre, pohoda. No vlastne ešte potom mi Tadlo hovoril, tuším, že ona v 2017 už zápasila vlastne Ačkovú kategóriu na IFME, čo sú vlastne Monikina kategória, hej, že tam sú fakt tie topky. Neviem, ako tam dopadla, ale už len to, že tam zápasila v dobe, keď ja som ešte vlastne, ešte som nemala vtedy ja vôbec zápas žiadny, tak to bolo taký masaker, že fakt, a nebol to akože strašný zápas, že by som nejak dostala, že dalo sa to úplne v pohode, že také dobré skúsenosti, že ďalej dá sa to použiť potom. Áno, nepamätám si už meno tej superky, ale myslím, že mala na konte vyše 100 zápasov už pred týmto. Áno, áno, môže byť, ja tiež už nepamätám, ako sa volala ani jedna, ale oni boli obidve akože mega skúsené. Tá prvá vlastne v semifinále, ona mala neskutočnú bombu, ja som to tam ešte pokašľala aj s tým minusovým bodom, mňa skoro diskvalifikovali, lebo som nemala ten hrudný chránič vtedy a myslela som si, že to nebudú kontrolovať. No tak som ešte vlastne otáčala ten zápas, ešte k tomu som to prvé kolo vlastne prehrala, čiže ono skončilo 10-8, tak som si to odmakala ďalšie dve kolá, no. Tam bolo šťastie, že ona vlastne kondične odišla, tá baba. Ja som ju aj nahádzala, aj všetko, no, uvarila úplne. Áno, takže toto sú zaujímavé zážitky aj z toho univerzitného pohára. Už si spomenula aj Moniku Kochlíkovú, to je ďalšia z tých tvojich tímových kolegyň alebo kolegov z gymu, ktorí budú štartovať aj na podujatí PML6. Samozrejme, Monika už teraz patrí v podstate medzi tie aktívne legendy na našej domácej scéne. Určite je to slovenská jednotka v rámci ženského thaiboxu, ženského postoja. Asi môžeme povedať, že aj československá jednotka je to predsa jedna z tých najlepších zápasníčiek sveta, víťazka svetových hier minulý rok, majsterka sveta, majsterka Európy a tak ďalej. Tých titulov by tu bolo veľa, ja to tak pri nej vždy hovorím, opakujem, nebudem sa pokúšať to všetko vymenovávať, aj tak polku z toho vždy zabudnem a nejako prehliadnem, takže to radšej nie. Každopádne všetci vieme, aké kvality má Monika, ty sa s ňou stretávaš, dá sa povedať, dennodenne na tréningoch. Aké je to mať takto po svojom boku takúto veľkú hviezdu svetového formátu? Tak je to veľká motivácia, obrovská, že človek fakt vidí, čo všetko sa dá dosiahnuť, že nemusia to byť len ľudia zo zahraničia, ale aj tuto na Slovensku sa dá niečo veľké dokázať. A strašne to človeka tak nakopne dopredu, aj to, že vlastne sa živia aj s Tomášom, tým športom, že naozaj také vidíme všetci, že dá sa to a aj to človeka nakopne viacej, keď to vidí a pripravuje sa s nimi. A hlavne aj do toho zápasu, myslím, že ja sparujem každý týždeň s Monikou, dvakrát do týždňa vlastne, čo mávame sparingy, že mňa akože nič horšie už nečaká podľa mňa. Vieš, že už nikto ma viac nevypínka ako Monika, takže tak je to, aj na tú hlavu to je dobre do zápasu, že.
Pomenovala si to aj, že veľká motivácia tým, že vidíš Moniku, čo robí, ako sa pripravuje, možno aké má nejaké rituály, alebo ako pristupuje celkovo k tomu tréningu. Čo si myslíš, že je takou jej nejakou silnou stránkou alebo takým X faktorom, ktorý si možno ty všímaš nejako pravidelne? Že čo ju tak odlišuje od ostatných? Podľa mňa ona sa nikdy neuspokojí s tým, akože čo dosiahla, že stále taká, vieš, že si zober, že vyhrala vlastne Európu, svet, svetové hry, ten VMC opasok svetový, a že stále má tú motiváciu ísť ďalej a dosiahnuť si tam niečo viac, poraziť niekoho viac, niekoho lepšieho, že neuspokojí sa s tým, čo má, a stále sa snaží o niečo väčšie. Áno, to je naozaj, teraz sme to aj videli presne, Moniku čaká aj ďalšia výzva z Turecka, Tugbanur Kivrak, to bude ten hlavný predzápas turnaja PML 6. Pre PML to bude už teda šiestý gala večer v tej doterajšej existencii, 5 turnajov v roku 2022, ty si spomenula, že tiež si teda naozaj aj z tohto ďalšieho pohľadu, z toho zákulisného súčasťou organizácie, staráš sa o tie sociálne siete, čo je trošku taká vražedná kombinácia, keď máš ešte naplánovaný aj zápas, tak ako to bude vyzerať na PML 6 teraz, vlastne aj so sociálnymi sieťami? Budeš livestreamovať vlastný zápas? Inak, akože toto je niečo, čo som už navrhol Tomášovi Tadlankovi, že keby sa chystá ako do ringu, že mohol by si minimálne mikrofón dať, mať pripnutý na sebe počas zápasu, to by mohlo byť zaujímavé. Poznáme to z iných športov, ale v tajskom boxe asi ešte nie. No to by bolo zaujímavé. V Trenčíne ešte úplne to nemám vymyslené, ako to bude, ale padol taký návrh, že vlastne polovicu gala by to robila Monika, vlastne po ten môj zápas, a potom by som si to zobrala na starosti ja. Veď ja idem vlastne na tej hlavnej karte pod tej 16. druhý zápas, takže to je hneď na začiatku. Takže tie prvé 4 zápasy by si zobrala Monika alebo niekto taký schopnejší. No, neviem, Mandovi to nebudeme dávať robiť. No a potom by som si to po zápase zobrala na starosti, áno. Tak asi taký bude plán. Uvidíme ešte. Áno, Mandio, to je taký vďačný objekt u vás v Žime. Pamätám si na podcast s Monikou a Tomášom, keď som sa pýtal, ako to majú, myslím, že koľko detí alebo celkovo máte v Žime, a myslím, že odpoveď bola nejak 130 detí a Mandio. Áno. No Mandio je taká, my si do ňoho vždy všetci kopneme, keď je príležitosť, ale tak on zniesie, on si to užíva. Áno, dúfax. To sú naozaj legendárne zážitky. Počujem s Jimu, s Mandiom. Však on tu hovoril, koniec koncov odporúčam si vypočuť aj tú jeho príhodu, keď bol na zápase s Tomášom v Tunisku, to tu presne rozoberal, ako to tam vyzeralo, kde mal niekoľko nástupov do ringu a vlastne Tomáša Tadlanka ako trénera musel presviečať, aby tam ostali a už ten zápas teda aj odzápasili. A vlastne, čo som ja ani predtým nevedel, že tam ostalo už v tej hale len pár ľudí, pretože tú arénu vypratali. To sú naozaj úžasné zážitky, ktoré sme tu aj mali v podcaste V ringu, to je tá predvianočná epizóda, ktorú si môžete ešte aj spätne pustiť. PML 6, teda 21.1., ak nebudete môcť prísť na miesto do Trenčína, tak gala večer sa bude opäť teda vysielať cez pay-per-view prenos aj na stránkach Octagon TV. Takže to nás čaká a nemine, naozaj sa teším na ten turnaj. Tento raz to bude zaujímavejšie aj ten Trenčín tým, že naposledy tá prvá zastávka, predsa bolo to bez divákov. Čo hovoríš aj ty celkovo na tie turnaje bez divákov? Neviem, bola toto jediná tvoja skúsenosť za takýchto podmienok, alebo bolo tam tých súbojov viacej cez tieto COVID opatrenia? No ja rozmýšľam. No v Trenčíne neboli diváci, tam boli len vlastne tie VIPky. To bolo, neviem, či kapacita 200 alebo 500 ľudí. Potom tuším aj v Žiline to tak bolo. A potom vlastne Brno a teda tam už boli diváci. Áno, určite to je lepšie aj pre tých zápasníkov, keď je tam plná hala a hučí to tam, všetci fandia, všetci si to užívajú, že lepšie to človeka namotivuje do toho zápasu. Je to také o ničom, keď tam máte tak 5,5 človeka a ticho. Pri nástupe. Je to lepšia atmosféra, keď tam je plno. Áno, ty sa povedal, že nejak tak ti je jedno, či zápasíš doma alebo niekde india. Čo sa týka
toho nastavenia tej hlavy na zápas, fakt to máš tak, že proste prídeš do haly, rozcvička, ideš na to, nejak nič neriešiš, alebo potrebuješ nejaký rituál, potrebuješ si, neviem, pustiť si hudbu na sluchadla alebo niečo, aby si sa do toho dostal, do toho zápasového rytmu. Čo, ako kedy? No, tie pesničky si občas pustím, že keď fakt je to také, že nemám sa s kým tam pokecať v tej hale, lebo ja väčšinou debatujem s niekým, napríklad s Catmanmi, pozdravujem, alebo tak, že nejak sa vykecať a pomotať sa, kým príde ten zápas, že nemám nejaké špeciálne. Musím sa akože rozhýbať, lapy a rozcvičiť sa poriadne, hej, a občas tá hudba do toho, alebo si s niekým pokecať, posrandovať, tak akože odľahčiť tú atmosféru, nerozmýšľať toľko nad tým, že bude nejaký zápas. Áno, čiže odľahčiť to, dostať sa nejako do tej pohody, potom nastúpiš už do ringu, už máš za sebou ten nástup, si v ringu, začne sa zápas a ako vnímaš tie momenty? Máš tam proste tunel, sústredíš sa na zápas alebo ako to vyzerá? No väčšinou akože je pre mňa dôležité, aby bola aj v tom rohu dobrá nálada, že musí tam byť Monika Tomáš, alebo teda Tomáš je niekto, keď Monika zápasí. No a tiež také, nech to je taká pohoda, nech sa tam nemusím stresovať, že Ježišmaria, a teraz idem a už to príde, že tak pohodička, počkáme, nejako bolo, veď trénovali sme, jak sme mohli a dobre bude. To je také ideálne. Cítiť tam naozaj takú tú dobrú náladu, že to je niečo, na čom si potrpíš, ak niečo, tak naozaj tá dobrá nálada, aby tam celkovo bola aj v rámci tej prípravy a aj v rámci toho zápasu, takže nemáš potom problém už priamo v ringu počúvať aj tie pokyny z rohu v priebehu toho kola. Nie, to práve, že na tomto si zakladám, že fakt musím počúvať toho Tomáša. Vlastne si pamätám ešte pred prvým zápasom, ako mi povedal, že hlavne ma počúvaj a neopovaž sa mi povedať po prvom kole, že nevládzeš. To sú také dve veci, že nemôžem povedať, že nevládzem a musím počúvať. Lebo mám to vyskúšané, že fakt pokiaľ počúvam toho Tomáša, tak to skončí vždy dobre, že fakt im veriť a spoliehať sa na nich a bude dobre, vyhráme. Áno, čiže už dokážeš nejako izolovať tie ostatné zvuky, hlasy a počuješ tam proste ten svoj trénerský roh a dokážeš na to aj reagovať, upraviť, spraviť nejaké adjustments, nejaké zmeny aj v tej taktike v priebehu toho kola. Áno, snažím sa. Raz sa mi stalo, že som mala vlastne zápas niekde na lige a my sme sa obidve volali, že Lenka. A obidva rohy kričali, že Lenka, toto. A bolo to také metúce, ale snažila som sa sústrediť na to tadlové Lenka. Dopadlo to dobre, vyhrala som, takže pohoda. No, tak keď si vyhrala, tak to dopadlo super. Dokázala si to nejako rozoznať, ktorý hlas to bol. Takže na ten tvoj zápas s Olgou Kvajsirovou sa naozaj tešíme. A čo by si ešte odkázala divákom, že jednak samozrejme, prečo by si mali pozrieť turnaj PML 6, ale prečo... alebo čo môžu očakávať práve od toho tvojho zápasu s Olgou Kvajsirovou. Opäť to, čo sme už vlastne hovorili aj nejako v úvode, že bude to ten súboj dvoch bojovníčiek, ktoré budú tlačiť súboj tých štýlov a uvidíme, kto si teda presadí svoje. Áno, ja verím, že si presadím ja to svoje a nebude to na celé tri kola, lebo tak predsa len mám tam ešte nejakú robotu po tom zápase. Tak dúfam, že to bude nejaký lakeť a prídite sa pozrieť, budú brutálne zápasy, veľké sekanice, lakťovanice a bude to pecka. Takže tešíme sa na to, ak ešte nemáte lístky, sú dostupné v sieti predpredaj.sk, prípadne myslím, že ešte nejaký čas späť si písala, že nejaké lístky máš aj u seba, je tam ešte niečo dostupné, či? Áno, jasné, keby chcete lístky, kľudne píšte. Takže aj takáto možnosť tu je. PML 6 21.1. Podcast v ringu pokračuje aj ďalšími epizódami a ešte takto opäť aj môžeme zapriať vám šťastný nový rok, úspešný vstup do roka 2023 a pevne veríme, že tento rok bude zábavný aj spoločne s organizáciou Professional Muay Thai League. Podcast v ringu môžete počúvať každý útorok vo vašej obľúbenej podcastovej aplikácii.